Sekundy, minúty, život. To je Nikon Coolpix S9700 a pro lajka váš odborník a predaj fototechniky. Hlasím, že po Dunaji žiadne labute neplávajú a keby aj plávali, my by sme do nich určite nestrieľali. Ešte som nikdy nebola takto skoro ráno pri Dunaji a vonkoncom nie na vernisáži. Julo Kotus je autor týchto krásnych fotografií. Je to profesionálny fotograf, predajca fototechniky, pracujúci pre Prolajku. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj. Tebe učaroval dokument a streetwork. A my práve o streetworku dnes budeme hovoriť. Čo je to streetwork? Street fotografia je jeden z najkrajších žánrov fotografie, pretože zachytáva realitu tak verne, ako sa dá, a vlastne zachytáva tie ľudské osudy, ktoré sa ako nitky spájajú v jednom okamihu do uzlíka, rozuzlia sa, a stlačiť tú spúšť v tom danom okamihu, zastaviť ten krásny okamih, to je čaro tej street fotografie. Prečo práve street fotka, alebo ako ty hovoríš streetka? Čím ti učaroval tento žáner? Učaroval mi tým, že je to voľný žáner, ktorý nie je náročný na čas, nie je náročný na techniku. Je veľmi živý, pomocou streetky človek získa nových priateľov, nové známosti a spozná nové príbehy nových ľudí. A keďže ma fascinuje ľudstvo ako také a príbeh človeka ako taký, tak tá streetka vlastne najviac vyjadruje to, čo cítim a o čo sa zaujímam. Ty si neprišiel s prázdnymi rukami, keď už hovoríme o streetke, tak streetku si, milí priatelia, budete môcť vyskúšať a naučiť sa ju aj vy, pretože ty v spolupráci s Prolajkou nám prinášaš jeden veľmi krásny darček a to je workshop. O čo ide? Ide o workshop street fotografie v Prahe. Pod tvojim vedením? Áno, pod mojim vedením. Je to workshop v Prahe, ktorý organizuje spoločnosť Prolajka, ako si spomínala, a uskutoční sa začiatkom decembra, kde si ľudia budú môcť vyskúšať zásady, techniky street fotografie, filozofiu street fotografie, dozvedia sa, ako rozvíjať tento žáner, ako nestratiť chuť, ako fotografovať aj v bežnom prostredí a tak ďalej. Takže je to taký komplexný trojdňový kurz, ktorý by mal dať taký základ tomu, kto je nadšenec pre tú reálnu fotku. Je to jeden z dvoch kurzov, ktoré budeme našim divákom ponúkať. Ako ho môžete získať? Stačí, ak nám na náš Facebook budete posielať fotky, ktoré by ste vy zaradili do kategórie street, fotografia. Budete zbierať lajky a keď získate, ten, kto získa najviac lajkov na konci týždňa, získa tento spomínaný workshop. Takže na základe lajky smiete získať super workshop od Prolajky. Julo, ty si povedal, že si ešte nikdy nevystavoval pod holým nebom. Nie, je to moja prvá vernisáž pod holým nebom. Street vernisáž, street fotografií. Každá fotografia, ako si ty povedal, má svoj príbeh. Keď sa pozrieš tuto po tejto ulici, vidíš aj tu nejaký príbeh, ktorý by si cvakol? Príbehy sa odohrávajú všade okolo nás. Momentálne ste to ako ľudia iba vy, celý tento štáb, ale určite by to stálo za zväčšnenie tých okamihov od práce kameramana cez produkciu a technické zázemie. Takže určite aj tu behajú bežci, cyklisti, takže je to také trošku opustené, ale o to čistejšie kompozície by sa to dali vytvoriť. Prepáč, že som ťa opustila, ale tvoje fotky si žijú svojim vlastným životom, street životom v dôsledku vetra. Pristavme sa možno pri tomto príbehu týchto dvoch mužov vo vlaku. Jeden príbeh jednej fotografie. Jeden príbeh jednej fotky. Bolo to z cesty z Prahy do Bratislavy, kde som vo vlaku zbadal dvoch zaujímaво vyzerajúcich mužov, ktorí si rozložili šach. Otvorili si pražskú, neviem, či to môžem povedať, fľašu. Nehovor to. A popíjali si tam, hrali šach. Keď zbadali, že ich teda fotografujem, tak ma požiadali, či by som im poslal tieto fotky. Nechali mi e-mail, odtedy si e-mailujeme. Sú to zaujímaví ľudia, ktorí cestujú po Európe a je to také nové priateľstvo práve na základe tejto fotografie. Čiže nemali nič proti tomu? Nemajú proti tomu nič cudzí ľudia, keď ich fotíš? Zvyčajne nie. Ide o to, že človek musí trošku komunikovať verbálne, neverbálne. Aj o týchto zásadách sa rozpráva na tom street workshope. A zvyčajne 99% ľudí nemá nič proti tomu, aby boli vyfotografovaní. Skôr naopak, v dnešnej dobe, kedy sa míňame a nevšímame si sami seba, tak je to pre nich podsta, že niekoho zaujali, niečím sú výnimoční a dobre vyzerajú. Treba im tým ľuďom povedať, prečo sme ich vyfotili, aby nemali obavu, že to chceme zneužiť, ale že v našich očiach pripadajú krásni, nádherní. Aj toto budeš hovoriť adeptom na svojom fotokurze v decembri. Fotíš s touto mašinkou? Fotím s rôznymi mašinkami a práve s takými, ktoré nevyžadujú vstup do menu, takže sú to plné manuály s ovládaním na knoflíkoch, takže to je pre tú streetku dôležité, aby som bol bleskovo pripravený fotiť v každej situácii. Takže rýchly foťák s nastaveniami na kotúčoch, kde nepotrebujem vchádzať do menu, nepotrebujem klikať niekde v nejakých hlbokých
záložkách. Julo, ty budeš dnes u nás aj na poradni. My sa o chvíľočku presunieme do štúdia a potom sa zase vrátime sem k týmto fotografiám. Takže, milí priatelia, ak sa chcete Jula Kotusa hoci čo spýtať, čo sa týka fotografovania, fotografií a dnes špeciálne aj street fotografií, máte šancu dnes počas celého rána. Ja ešte raz pripomínam, ak chcete získať fotokurs, posielajte nám na náš Facebook svoje fotky, ktoré by ste zaradili do kategórie street fotografia a tá fotka, ktorá získa najviac lajkov, jej autor môže byť účastníkom spomínaného fotokurzu. My sa ešte uvidíme, porozprávame sa, veľmi sa teším. Fotíš fotky aj v noci? Streetky aj v noci? Fotím fotky aj v noci, večer. Tam samozrejme vyžaduje si to špeciálnu techniku, svetelný objektív a tak. A zrovna tam na tej lavičke, možno sa potom pozrieme, sú také nočné portréty z projektu Hudba iných, kde som fotografoval mladých ľudí so slúchadlami, to je dnešný fenomén a pýtal som sa ich, čo počúvajú. Výstava bola potom na Bratislavskom rade, kde pri každej fotke boli slúchadlá a človek bez vysvetlenia mohol dať slúchadlá a počul práve tú hudbu, ktorú v tom momente daný človek počúval. Sekundy, minúty, život. To je Nikon Coolpix S9700 a ProLeica, váš odborník na fotografovanie a predaj fototechniky. Vítajte na vernisáži na ulici, fotografií z ulice, autora Jula Kotusa, profesionálneho fotografa, predajcu fototechniky a aj človeka, ktorý je v decembri konkrétne bude vedúcim lektorom workshopu Street Photo, ktorého sa môžete zúčastniť aj vy, ak nám na náš Facebook pošlete fotku, ktorú by ste vy zaradili do kategórie Street Photo. Vašou úlohou bude získať čo najviac lajkov. V piatok sa dozvieme výhercu, ktorý získa najviac lajkov a získa aj možnosť zúčastniť sa tohto workshopu, ktorý si priniesol Julo v spolupráci s ProLeikou. Povedzme si, kto všetko sa môže zúčastniť. Už sme o tom hovorili sme, že to bude v Prahe, že to bude v decembri. Sú to len ľudia, ktorí majú s fotografovaním niečo dočinenia, ktorí sú dobrí fotografi, alebo to môžu byť aj úplní začiatočníci? Workshop je určený úplne pre všetkých, takže vyzývam všetkých, ktorí fascinovala street fotka, reálna fotka, že sa môžu zúčastniť aj napriek tomu, že nemajú, dajme tomu, profi foťák, aj napriek tomu, že nemajú veľké skúsenosti s fotografovaním. Je to naozaj od základu prebraná tematika, nielen teória, ale aj prax, samozrejme s vyhodnotením. Je to veľké dobrodružstvo v uliciach Prahy, takže ktokoľvek má záujem, ste vítaní, zapojte sa. Čiže workshop nebude prebiehať v nejakej miestnosti, ale bude priamo na nejakej zaujímavej ulici alebo uliciach? Teória je v hoteli, to je v podvečer, druhý deň sa ide do ulic, kde sa fotografuje streetka celý deň. Večer sa stretávame na hoteli zase a rozprávame si, premietame si fotky, robíme také kvázi vyhodnotenie s tým, že v nedeľu potom ešte do poludnia, kto chce, môže ostať a dofotiť, napraviť nejaké chyby, získať nové skúsenosti a v nedeľu na obed sa rozchádzame domov. Hovoril si o foťáku, ty si so sebou doniesol foťák, ktorý je vhodný na fotenie street fotografií. Ja ti budem robiť asistentku. A ty nám vysvetli, čo taký foťák musí alebo čo by mal mať, keď chceme spraviť dobrú, kvalitnú street fotku. Streetka sa dá fotiť čímkoľvek, čiže aj mobilom, ak sa to vezme. Nevýhodu majú foťáky a mobily, ktoré sú pomalé, takže ten foťák musí byť naozaj veľmi rýchly, s rýchlym zaostrovaním. Prípadne sú aj spôsoby, ako tento foťák nastaviť tak, aby nemusel ostriť, čiže predostriť ho, zacloniť. Dobre, a človek môže byť potom veľmi pohotový. Tento foťák je zvlášť hodný na streetku, pretože má všetko manuálne vyvedené na kotúčoch, takže čokoľvek nastavím, okamžite vidím, ako mám ten foťák nastavený, nepotrebujem klikať, ničiť si batériu, kapacitu, čokoľvek nastavím, okamžite vidím. Takže tento fotoaparát je veľmi vhodný na streetku. Chcel by som poukázať ešte na ohnisko 35 mm, 50 mm. To je záber, ktorý zodpovedá ľudskému pohľadu, čo je veľmi dôležité. Ja nie som zástanca kradnutia fotografií z druhej strany námestia, takže teleobjektívy prvý večer slávnostne zamykame do sejfu. Teleobjektívy sú zakázané a riešime ten pohľad, ktorý má prirodzené ľudské oko. Takže ideme aj na kontakt s fotografovanými osobami, ideme vlastne do komunikácie, či už verbálnej, neverbálnej, ideme do giest a je to veľké dobrodružstvo. Čiže keď fotiť, tak čestne a statočne, tvárou v tvár. Čo všetko sa teda naučíte, okrem technických vecí, nejakého štýlu fotografovania, komunikácie s ľuďmi, ktorých náhodou fotíme na ulici? Čo ešte prinesie workshop? Naučíme sa aj také nejaké právne minimum, kedy môžem fotiť, koho môžem fotografovať bez opýtania, na aký účel a tak ďalej. Takže je to veľmi dôležité, keď nás niekto osloví, opýta sa,
ale o čo nám ide a tak ďalej. Čiže tá prezentácia nášho úmyslu a aby sme vedeli aj, že máme za sebou zákon, pretože ten zákon nám umožňuje bez problémov fotografovať na spravodajské alebo umelecké účely. A street fotka dá sa povedať, že je takýmto umeleckým žánrom. Takže budú tam aj takéto právne minimálne záležitosti a samozrejme potom aj celá filozofia street fotky, prečo ju fotiť, čo si vybrať, akú tému o street projektoch, ktoré sme spomínali aj v predchádzajúcom vstupe. Ale potom aj také rady praktické, ako nestratiť chuť ani po nejakom čase, ako nafotiť dobrú street fotku aj za svojím domom. Nemusím ísť rovna do Paríža napríklad, alebo nemusím ísť do Ríma. Jednoducho fotka sa dá fotiť všade. A je toto naše umelecké rozprávanie, zakončím umelecky reklamnou básňou. Aj tie vaše lajky vám môžu pomôcť získať workshop od ProLajky. Stačí, ak nám pošlete na náš Facebook fotku, ktorú by ste zadelili do kategórie street, fotografie, alebo ako hovorí Julo, streetka. Ak získate čo najviac lajkov, teda ten jeden jediný z vás, získa aj workshop, o ktorom sme rozprávali. Sekundy, minúty, život. To je Nikon Coolpix S9700 a ProLajka, váš odborník na fotografovanie a predaj fototechniky.